Milí priatelia, milé Slovenky a Slováci, dnes som mal možnosť čítať jeden článok v médiách, ktorý ma, priznám sa, trochu pobavil, ale zároveň aj zaskočil. Zaskočil ma, pretože ten tvrdý, nekompromisný a samozrejme strašne charakterný generál, tak ho vraj opisujú jeho bývalí kolegovia, pravdepodobne ešte z predchádzajúcej éry, keď ešte boskával komunistické výložky a sovietsku vlajku, dnes zhodou okolností už prezident Českej republiky Pavel pred médiami nahlas vyslovil, že Ukrajina bude o miery jednať s Ruskou federáciou. A držte si klobúky, toto sa má vraj udiať už budúci rok. Zaujímavý zvrat, nemyslíte? Dokonca by som to nazval obratom o 180 stupňov, čo je na tak charakterného a nekompromisného človeka nevídaný jav. Už asi nebude pravdou to, že chce vyslať živú silu na ukrajinský front, teda českých vojakov. Tých vojakov, ktorých hlavný dôvod existencie je ochrana a obrana svojej vlasti. Ako túto informáciu dnes prehltá naša prezidentka Čaputová. Prezidentka, ktorá je presvedčená sama o sebe, že je Ukrajinka a presvedčala celý svet o tom, že my Slováci sme Ukrajinci. Fanúšička tohto odborníka na slovo vzatého, ktorý nevie ani len tú základnú vojenskú terminológiu. Pretože je veľký, obrovský, diametrálny rozdiel medzi mierovým rokovaním a rokovaním o bodoch kapitulácie. Veľký rozdiel. Ako táto fanúšička tohto bojovníka, tohto chicken hawka, aby tomu rozumel aj on, slepačieho jastraba, asi bude reagovať na to, že zmenil svoju retoriku. Či teraz všetci americkí mopslíci na čele s generálom Mackom začnú rozprávať presný opak toho, čo sme počúvali rok a pol ako jedinú pravdu. Rusi už majú naftu, Rusi už majú kerozín, majú lietadla, tanky, obrnené transportéry, nákladné vozy. Už našli tie sklady, kde je tá munícia, rakety, bomby. Už viac nemusia rozoberať práčky, chladničky, aby z nich vyberali čipy do tých nemoderných rakiet. Už sa naučili splachovať záchody a Putin teda nie je mŕtvý a toto nie je jeho 5. dvojník. Ako zmenia svoju retoriku? Von der Leyenová, Austin, Blinken, Stoltenberg, Johnson a ďalší, im podobní. Aké mierové rokovania? Mierové rokovania prebiehali. A Johnson letel tak rýchlo, že mu až rozfúkalo jeho príčesok, aby to zmaril. Toto je len trápny pokus, ako sa nadýchnuť, ako preskupiť svoje sily. Lenže Ruská federácia pravdepodobne nebude robiť znovu a znovu tie isté chyby. Minské dohody prezradila Merkelová, že to bol len získaný čas na prípravu toho, čo sa deje skoro už 2 roky na Ukrajine. Taká je realita, to je pravda. A títo mopslíci s červenými očami, ktorí keby sa mali pozerať do hlavne, povedzme, Kalašníkova, alebo keby len započuli nad hlavami letieť prvý projektil 7,62, tak by potrebovali hnedé trenky, aby nemali veľkú hanbu. Zavádzali a dnes ešte stále zavádzajú, čo sa pravdepodobne zmení aj so sankciami. Pripravuje sa 11., 13., 21. sankčný balíček. Lenže tie sankčné balíčky najviac ublížili nám, členským štátom Európskej únie, kde Slovensko je na chvoste, na tom ekonomickom chvoste. Takže trpíme a budeme trpieť najviac. Taká je realita. A zmení sa to? No Zelenský to už vníma. Pravdepodobne tiež citlivo, pretože dnes hovorí, že nám tie peniaze teda požičajte, keď nám ich nedáte. Pretože už sa nerozhadzuje 10 miliard tam, 10 miliard tam, 100 miliard tam. Už to nie je pravdou, že my, severoatlantická rodina, porazíme to zlé Rusko. Ako je to možné? Pretože vypukol iný konflikt na Blízkom východe? Alebo celý čas
títo mopslíci, títo slepači jastraby zavádzali celý svet na čele práve s ukrajinským režimom, tým neonacistickým režimom. Už je pravdou, že Ukrajina má ten najskorumpovanejší režim na celom svete a keď nie, tak minimálne v Európe. Tých 400 000 mŕtvych Ukrajincov a 1 000 000 zranených stálo za to. Stálo za to, aby sa vyskladnili tie armádne sklady všetkých členských štátov Severoatlantickej aliancie, aby sa naštartovala tá ekonomika, ten priemysel USA cez to zbrojárenstvo. Čo povedal prezident Biden, veď sa priznal. Americkí patrioti vyrábajú demokratickú muníciu. Humanitárne bomby. Prosím vás, ako sa zmení teraz tá retorika? Myslia si naozaj, že Ruská federácia sa nechá znovu opiť rožkom? Dovliekli nás na pokraj ďalšej studenej vojny. Vzťahy medzi štátmi, diplomatické vzťahy sú pod bodom mrazu tak hlboko, že nikdy v živote, počas môjho života minimálne, tak hlboko nikdy neboli. Áno, dnes sa všetci pozerajú na ten ďalší kotol, ktorý vyrobilo USA, pravdepodobne na Blízkom východe. Pretože tam za tým kolektívnym arabským svetom nestojí žiadna super veľmoc s jadrovými zbraňami. Tam si ešte trúfajú presadzovať svoje záujmy a ukazovať svoje pazúre. Lenže svet sa mení, mení sa aj situácia, preskupujú sa sily. A obávam sa toho, že my, ako členský štát Severoatlantickej aliancie a Európskej únie, budeme ťahať za ten kratší koniec povrazu. Čo na to poviete vy, milí Slováci? Vy roduverní, ale aj vy, Doródky a Danovia alebo Petrovia z tých denníkov. Ako na toto budete reagovať? Na tú zmenu retoriky, na tú zmenu postoja, o ktorej tí tzv. Dezoláti, tie opice a hoaxery hovoria tak dlho a tak dávno.